Fuck you. Ha, bitches! Som si novou prdel. Kámo, nemáš zmysel pre humor. Sem na to. Fakt ne. Fakt ne. Sme boli. Wow, pažba! Party hard, party hard, party hard, party hard! Dobre, skryjeme sa rýchle. Ja sa tak bojím, sakra. Tá pálka vyzerá ostro. Fuck you! Fuck you. Vidím to na prohlídku. Jo! Oh, šajze! Jarada! Rýchle. Ok, dvere musí preraziť. Rýchle sa skryj, rýchle sa skryj, rýchle sa skryj. Ok, to mi nepomôže. Do prčic! Do prčic! Som neporiešil. Teraz ma zabije. Ne. Kámo, to nepomôže. Nepomôže. Ja som iba kýblik. Som maličký kýbliček skrytý. Ne, kámo, ja som kýblik. Pamätáš ten trpaslý kýblik zo Sneulienky? Ne. Jo! Jo! Žijem! Oh, už sa! Ne, zase ne. Ne, on ma vidí, Možno ma vidí, neviem, ale vtrel do mojej miestnosti. Nemám sa kam skryť. Nezabíjaj ma, kámo, neser. Teraz to nehodí. Rýchle, práve tlačítko. Ne, to nepomôže. Kámo, to nepomôže. Ne, nezabíjaj ma, to nič nerieši. Akurát s tým svoje psychické problémy riešiš, čau. Ok, dá sa zdrhnúť, on ma iba vybral. Bežíme o život. O život bežíme. Ideme preč. Rýchlo von, po schodoch, to nejsú schody, nevadí, ideme sem. Rýchlo von. Von. A zavri. Ok, zdráme odtiaľto, sakra zdráme. Takže ďakujem milí diváci, že ste si pozreli túto epizódu Outlast. Čo je horor hra, to ste asi snad pochopili. Dobre, ak sa video páčilo, dajte like a snad sa vidíme pri ďalšej epizóde. Majte sa, čaute. Váža!